Najneuveriteľnejšia záhrada. Nikto nevie, kde to bolo, ani či to bolo skutočné, alebo iba rozprávka. Čítala raz večer nahlas malá myška zo starej knihy, zatiaľ čo mesiac podriemkaval vo svojom kresle v pracovni pod oknom. Mali by sme skúsiť tú kryštáľovú krajinu nájsť. Čo myslíš? Spýtala sa myška a mesiac jej v polospánku čosi zamrmlal a o pár dní sa vydali na ďalšiu z mnohých plavieb vesmírom vankúšovou loďou. Za celý čas sa nedostali do takej šlamastiky ako dnes. Zastihla ich silná vesmírna búrka. Horúci vzduch unášal vankúšový koráb všetkými smermi. Ostré iskričky z polámaných hviezd sa zapichávali do vankúšov. Nakoniec sa im predsa podarilo šťastne vyviaznuť, žiaľ stratili smer. Loď bola poškodená a kormidlo sa nedalo ovládať. Čo budeme teraz robiť? Preľakla sa myška. Nuž, niekedy je lepšie nechať sa unášať bez vopred známeho cieľa. Aj samotná cesta vie byť cieľom. Usmial sa mesiac, oprel sa chrbtom o sťažeň a začal vyberať úlomky hviezd z vankúšov. Prišli na miesto, kde nebolo doslova nič. Len hlboká tma. Žiadna planéta, žiadna hviezda, žiaden ostrov, nič. Aspoň, že im na cestu svietili mesiacové strieborné vlasy. V zvláštnom prázdne sa plavili niekoľko dní. Ku koncu dňa sa v diaľke objavili prvé hviezdy a za nimi ostrov. Bol iný než všetky ostrovy, ktoré kedy mesiac navštívil. Vesmír ma asi nikdy neprestane prekvapovať, povedal si a spustil kotvu. Tá sa zaborila do mäkkého machu, ktorý pri každom dotyku slabúčko svetielkoval. Naberieme si nejaké zásoby, pokúsim sa opraviť loď a vrátime sa domov, povedal mesiac. Ani jeden z nich netušil, že sa ocitnú na tom najneuveriteľnejšom mieste. V čarovnej záhrade za ničím. Pod nohami im šuchotala atramentovo modrá tráva. Rástli tu kvety všetkých tvarov a veľkostí. Chýbali im však veselé a žiarivé farby. Táto záhrada bola zahalená do odtieňov sivej, cez modrú až po fialovú. Po oboch stranách kamenného chodníka rástli drobné trsy čiernych rúží. Spoza tmavo-fialových margarétok, kde tu vykúkalo priesvitné papradie. Inde slabúčko blikotali strieborné zvončeky. Motýle aj včely žiarili v tme ako drobné hviezdičky. Myška skackala po chodníku, zatiaľ čo mesiac ostal na kraji útesu opravovať loď. Za alejou nízkych jabloní našla malé jazierko s priezračnou studenou vodou, ktorá tam pritekala z prameňa medzi skalkami. Hľadáš niečo? Vyrušil ju hlas. Myška zvískla od strachu a takmer bez dychu hľadela na tvora, ktorý sa vznášal kúsok nad zemou a podozrievavo si ju premeriaval. Telo mal posiate šupinami, pevnými ako brnenie. Tvarom pripomínal hada, no z chrbta mu vyrastal pár operených vtáčich krídel a mal dvojo rúk a dvojo nôh. My sme stroskotali, ale nebojte sa, len čo sa nám podarí opraviť loď, opustíme vašu krásnu záhradu, odpovedala a chcela varovať mesiaca, no podivný drak bol rýchlejší. Vzniesol sa do vzduchu celkom potichu a ako šipnutím čarovného prútika zmizol v tme. Myška utekala cez čarokrásnu záhradu, čo jej sily stačili. No žiaľ. Dobehla k lodi celá vydesená, keď našla mesiaca, ako sedí na kraji útesu a je s drakom ponorený do družnej debaty. Vydýchla si. Myslela si, že ich drak oboch zožerie. Tak sa to predsa písalo v škoricových rozprávkach,
ktoré si čítavali na škoricovej planéte vždy pred spaním. Drak vôbec nebol zlý, iba trochu zvláštny. A zda preto, že do končín, kde žil, len málo kedy kto si zablúdil. Veľmi ochotne Myške a Mesiacovi pomohol s opravou lode. Na zaplátanie deravých vankúšov natrhal dlhé kusy plazivého brečtanu, ktorý im poslúžil ako niť. Zrazu sa vankúšová loď ligotala v hviezdnej noci, ako by bola celá ušitá zo striebra. Drak ich len veľmi neochotne pustil na spiatočnú cestu. Ako by to bolo, keby ste odtiaľto odchádzali s prázdnymi rukami, povedal, keď ich viedol svojou záhradou. Uprostred záhrady stal drevený dom, ktorý skôr pripomínal kôlňu na náradie. Drak vyniesol z domu niekoľko zavaraninových pohárov. Do každého z nich nazbieral zahŕsť prapodivných semiačok. To máte odo mňa na pamiatku. Podával im poháre. Mesiac s Myškou mu na oplátku darovali vrecko krupice a škoricové aj vanilkové kvety. Museli drakovi sľúbiť, že pri ceste do stratených končín ho isto navštívia. Bola to veru najneuveriteľnejšia záhrada, akú som kedy videla, povedala Myška spokojne, keď sa opäť plavili nočnou oblohou, kto vie kam.